V Žaškove ste mohli počas minulého víkendu počuť ručiaci zvuk motorov. Konali sa totiž medzinárodné majstrovstvá Slovenska v countrycrosse a endure. V Žaškove sa počas uplynulej soboty a nedele konal 4. diel seriálu majstrovstiev Slovenska, slovenského pohára a pohára Slovenskej motocyklovej federácie v countrycrosse a endure. Na štarte bolo takmer 200 jazdcov zo Slovenska a Česka. Minulý rok tu bolo 250 jazdcov, dneska je tu 200 jazdcov. Cítite to? No, tak to necítili sme to, že je menej jazdcov, ale vlastne nik neveril, že sa nám podarí v tomto počasí urobiť také preteky, ako sme urobili. Ono už niektorí volali, že škoda, že neprišli a tak, ale vždycky nám prší a dneska ani včera nám nepršalo, iba nakoniec. Štefan Svitko mal tentoraz technické problémy s motocyklom. Počas prvého dňa v sobotu skončil v kategórii E2 dokonca až na 7. mieste. V triede E1 zvíťazil Radek Matoška, v E2 Zdeněk Gottwald z Českej republiky a v E3 Robert Kapajčík. Na druhú stranu dneska vám Sinátor celku bojoval ako o dušu, povedzme si, mal technické problémy, dlhodobo mal svoje zdravotné problémy. Ako hodnotíte jeho výkon? No tak jeho výkon proste hodnotím. Ešte som ho vlastne ani nehodnotil, ale viem, že dneska dojazdil na prvom meste vlastne v svojej kubatúre a mal poruchu na tom vlastne na motorke. Technika aj včera, aj dneska ako zlyhala. V nedeľu technické problémy Štefana Svitka pokračovali, napriek tomu dokázal v kategórii E2 zvíťaziť. Mal si počas obidvoch dní veľké problémy s motorkou, bolo to vyslovene o tom, že či sa ti podarí dať motorku alebo stroj do technického stavu a vtedy si teoreticky mohol útočiť na víťazstvo v absolútnom poradí? Včera sme všetko vymenili, komplet celú elektriku z druhej motorky a nakoniec to bola úplná hlúposť, hadička. Proste robil som tam botlák a motorka nešla. Náhodne sme to zistili, hýbali sme hadičku, motorka išla. No. Na druhú stranu, ako sú momentálne rozpoložení, čo sa týka tréningového procesu? Ako je to s tebou, čo sa týka závodenia? Tak neviem, no tak na tieto závody som samozrejme pripravil, lebo robil som trať a hlavne včera večer som mal 38,2 horúčku, tak sa povedať, ráno som myslel, že ani neodštartujem. Čo hovoríš na tie počty ľudí, ktorí sa prišli predovšetkým pozrieť na teba? Tak je mi ľúto, že som ich sklamal, že kvôli takéto hlúpej chybe som včera dojazdil 7 a dneska som vyhral, ale stratil som hneď v prvom kole 6 minút, takže je mi to ľúto, no. V ostatných kategóriách sa nič nezmenilo. V E1 dominoval Radek Matoška pred Martinom Gottwaldom a v E3 Robert Kapajčík. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.